Napriek tomu, že táto debata nikoho okrem protivládnych médií reálne nezaujíma, využijem tento priestor a zopakujem fakty o tom údajnom systematickom rozkrádaní dotácií pre penzióny zo strany súčasnej vlády. Poprvé, ide o viac ako 10 rokov staré projekty z operačného programu, ktorý schválila Európska komisia. Tým pádom drvivú väčšinu projektov nielenže kontrolovali, ale aj priamo vyplácali nominanti dnešnej opozície, ktorí sa tu zrazu hádžu o zem, aké strašné podvody odhalili. Po druhé, platobná agentúra v spolupráci s OLAFom a Európskou prokuratúrou skontrolovala všetky projekty a vyvratila väčšinu zo zdechovského nezmyslov, ktoré zhltol klamárom zo slovenskej opozície aj z naviak. A po tretie, ak by dnešná debata nebola len spolitizovanou fraškou progresívcov, ale skutočne by išlo o ochranu európskych fondov, tak by sme tu debatovali napríklad o Česku, kde ich najvyšší kontrolný úrad skonštatoval, že v tom istom operačnom programe pri tých istých penziónoch bolo vynaložených viac ako 600 miliónov eur neúčelne.